Trs 300 hrmených, tak toto nechceš. M... Kenubus mi. Môžeme. Ja to stiež akože všetci, ne? Je, Radko, ahoj. To rovno piči Slovákov Čechov stretnem. Ale, ďakujem, my sme proti. Jeden side, jeden. Šo? Minus TT. Side default, buď za side default. Si dread. Side dead. Minus TT. Buď na ten skúdiš tak, Aro. No, isto, hej. Tak, kopro. CT. Wow! 3, ľudia, 3, nerozhoraní. Piči, ja idem sám si zahrať lobby a normálne tu musím... Však tu má... Ty kokos, 30 000 obyvateľov, Česko-Slovensko spolu, ty kokos, a aj tak musím tu chytiť 4. Strašné. A dobre, vyzerajú byť celkom pohodičke. Kominek daroval predplatné užívateľi Nightbot. Nightbot, vítaj v rodinke. Nightbot s Airkom pred menom. Jeba. Môžem skúsiť Dčko. Jeba, Kominek, pekne. Minus mid. Možno main nás bežia. Či nie? Sorry. Som ho pošiel dupnúť. Slepý Bčko. Pekne, ne? Ešte ďalší. Jeden main. Rieram, jeden si bez tahu je spadky. Tak to bude potom A alebo mid. Dva tam sú dva. Toxic, aj bomba. Tak jeden bol main. A dva bol problém. Pekne. Nice. Tam posledný. Čo, a čo ti jebe? Mám minus 30. Checkers. Či vidia to háže? Nice. Pekne. Fú. P250 mal, no to je silná. Hej. Flashuje main. Malo. Dobre, Bčko čisté, mi to pušiem. Čisté Bčko. Oh. Posledný náboj. Veľmi dobrý flash. Veľmi vynikajúcu radu. Fantázia. Je fónom v toxiku. Squeaky otevřel. Wow. Dobrý taj. Dane už siahu za ňa asi. Tu. Tam bude bomba asi. Ale je na CT správne. Na kvoru je, ne? Bude plantovať. Nie. Aj by fed, ne? Už dávno mohol prevokovať. Na červené tyku. Bože. Nemám si vyrefix. Berem scoutku. Poďme full nákup, chlapci. Poďme full nákup, ja berem scoutku na B. Alebo mám ísť na mid a pôjdete 2 APčko, budete to brať nejak zatiahnuť to. Dobre, chápem, idem na mid. Kto ťa tu sleduje ze Švédska? Bratu, poľa IPčky ti viem povedať každého jedného človeka na svete. To bude určite Gedrite. Abo Forest, no. Videli ste to? Na buste jeden. A nám ide. Dva psi s Bčkem. Squeaky main. Ačko. Bčko jeden. Aha. Ešte jeden. Ačko. Jeden padá. Ja, je dobre. Cipi. Hej ho, pozdravte ľudia, hello tu Sweden, sa ozve možno. Minus B. Ešte jeden, poď ho refrak, má malo. Jeden main. Skús ho. Má malo? Má malo, hej. No. Nemá malo, ale 80 AP, no. Dobre, to teraz máte celkom
Keď nezomrete, dáte kolo. Dobre, nedáte. Aha, nič. Nič a bol to It's Patrick Style. Poznám ťa. Poď, keď to dáš, tak ti kúpim nožik. To mi daj koko na siasta. Dobre chlapci, nevadí. Nevadí, GG. Nevadí, snažili sme sa dať 5 kôl za tečka, je tiež úspech. A hlavne keď sme trošku drevení. A ja som bol trošku drevený a ja som myslel zo začiatku, však som mal 8 kg, ty koko za 10 kôl, no. Ale tak potom sa to už tak.